Děkuji. Ďakujem, otváram diskusiu ešte pánu poslancovi, že vy máte doplňujúci návrh k danému bodu, nech sa páči. Vážená pani primátorka, dámy páni, no, ďakujem krásne za slovo. Ja opätovne chcem aj na tomto fóre povedať a poďakovať sa, že mesto pristúpilo k tejto myšlienke revitalizovať školské ihriská na území mesta Zvolen. Myslím si, že to je iniciatíva, ktorá je za určité 10 ročia nevydaná a zvlášť rozmerov, kedy chceme revitalizovať v podstate v nejakých postupných krokoch všetky športoviská pri základných školách v meste Zvolen. Predložený návrh hodnotím pozitívne, čo sa týka myšlienky a toho zámeru. Mám avšak určité pochybnosti alebo určité iný názor ako predkladatelia a možno niektorých z vás. Dovolte mi teda ale odprezentovať môj pozmeňovací návrh plán rekonštrukcie vonkajších športových areálov základných škôl vo Zvolene. Podľa môjho predloženého návrhu v podstate snažím sa len doplniť už existujúci návrh o body, ktoré som pozmenil a vo svojom návrhu vyznačil. Jedná sa teda o bod číslo 2, týkajúci sa rekonštrukcie základnej školy Martina Rázusa, ktorý pozmeňujem v bode aktuálny stav prípravy rekonštrukcie, ktorý bude znieť alebo znie. Pracovaná projektová dokumentácia atletickým zväzom na vybudovanie 400-metrovej kartonového oválu so 4 dráhami a atletickými sektormi podľa pravidel IAAF s nutnými zmenami, úpravami a opornými múrmi upraveným rozpočtom v pôvodne vypočítanej sume podľa výkazu výmer na 756 499 na sumu 624 579 eur. V návrhu realizácie v zmysle projektovej dokumentácie darovanej Slovenským atletickým zväzom mestu Zvolen v mesiaci jún 2017 na vybudovanie 400-metrového tartanového bežeckého oválu so 4 dráhami atletickými sektormi pre žiacké kategórie podľa pravidel IAAF. Preto to opakujem, lebo pravidla IAAF presne hovoria, ktorá z dráh je alebo nie je platnou, tak, aby sa na nej mohli realizovať aj bežecké preteky. Takže ak budú potom ďalšie diskusie odozniať príspevky, že toto v podstate nie je plnohodnotný atletický štadión, tak to tak nie je. S nutnými zmenami, upravami, opornými múrymi, upravený rozpočet, výkaz, výmer, prílohe tohto návrhu. Okrem rekonštrukcie štadióna je súčasťou revitalizácie nové vonkajšie oplotenie, tak aby sme vedeli zabezpečiť správu a v podstate udržateľnosť tohto projektu. Vo vnútri oválu revitalizovať trávnatú plochu s futbalovým ihriskom. V tej záverečnej časti sa potom vyjadrím aj k tomu, čo to povedal pán magister Marcinko, vzhľadom teda na argument, že táto trávnatá plocha je príliš veľká a nie využiteľná pre žiakov základnej školy. Na to mám tiež odlišný názor. Takže predpokladané náklady, ako som už spomenul, na rekonštrukciu sú podľa výkazu výmer 624 579 eur. V bode 3 navrhujem, aby pri základnej škole na meste mládeže bolo v rámci plánu rekonštrukcie alebo realizácie rekonštrukcie zmenený rok 2018. Mám za to, že sa takto vyjadrila komisia školstva, ku ktorej vyjadreniu sa dostanem v dôvodovej správe. V bode 4 pri základnej škole Alexio takisto navrhujem upraviť realizáciu rekonštrukcie na rok 2019 a v doplňujúcich informáciách v bode 2 navrhujem doplniť alebo pozmeniť tento bod, že súčasťou rekonštrukcie školských areálov sú aj opravy a údržba existujúcich oplotených športových areálov. Takže to je, čo sa týka návrhu, tá explicitnosť teda toho ostatného, čo som nečítal alebo nespomenul, je zmysel návrhu, ktorý bol predložený predkladateľom, teda pánom inžinierom Kašom a magistrom Marcinkom. Čo sa týka dôvodovej správy, môj pozmeňujúci návrh na uznesenie bol prerokovaný v nasledovných odborných komisiách. Hovorím len o tých rokovaniach, ktorých tento môj návrh odoznel a bolo k nemu nejakým spôsobom zaujaté stanovisko. Preto nebudem opakovať tie uznesenia alebo tie závery komisií, ktoré tu boli spomenuté. V komisii školstva vzdelávania dňa 12.10.2017 bol tento bod alebo môj návrh prerokovaný s nasledovným uznesením.
Uznesenie číslo 35/2017, kedy komisia školstva vzdelávania berie na vedomie plán rekonštrukcie vokálnych športových areálov základných škôl a zriaditeľských spôsobností mesta Zvolen, teda pôvodný návrh, a odporúča predložený materiál schváliť s nasledovnými pripomienkami. Poha. Rekonštrukciu športového areálu ZŠ na meste mládeže Zvolen realizovať o rok skôr, to je z roku 2018. V návrhu sa to nachádza. Pobe, v prípade získania finančných prostriedkov vybudovať 300-metrový atletický areál v základnej škole Martina Rázusa na Zlatom potoku. Na základe teda pozmeňujúceho návrhu, ktorý predkladám. V Komisii mládeže a športu dňa 16.10.2017 tento návrh bol prerokovaný z nasledovných uznesení. Uznesenie číslo 23/2017 Komisia mládeže a športu mestského zastupiteľstva berie na vedomie predložený materiál, ktorý bol mestskej rade dňa 16.10.2017 bod číslo 3 plán rekonštrukcie vonkajších športových areálov v základných školách s tým, že v prílohe 3 príloha číslo 3 bude základná škola Martina Rázusa odporúča zapracovať do rozpočtu mesta na rok 2018 návrh realizácie atletického štadióna so 400 metrov bežeckou dráhou na 6. základnej škole Martina Rázusa v zmysle opraveného výkazu výmer v celkovej cene obstarania 624 570 €. A na záver Komisii financí, majetku a podnikania dňa 23.10.2017 nasledovným uznesením. Uznesenie, ktorého číslo si musím doplniť do toho návrhu, lebo som sa nedostal k tej zápisnici. A v rámci bodu návrhu rozpočtu mesta na 2018 bol odprezentovaný teda môj pozmeňujúci návrh, ktorý predkladám rekonštrukcie sportoviska na 6. základnej škole Martina Rázusa v celkovej cene 624 000, ktorá nie je zapracovaná do pôvodného návrhu plánu rekonštrukcie a taktiež ani do návrhu rozpočtu mesta Zvolen na rok 2018. Komisia financí na majetku a podnikania mestského zastupiteľstva dňa 23.10.2017 prijala uznesenie, že sa predloženým zámerom bude opätovne zaoberať na svojom zasadnutí 6.11.2017. A teraz moje stanovisko ako predkladateľ. Pri schvaľovaní odpredaja pozemku na Zlatom potoku pre spoločnosť KLM Real Estate a Royal Invest na výstavbu obchodného centra väčšina poslancov, ktorí tu sedíme, súhlasila s odpredajom daného pozemku pod podmienkou, že prostriedky získané z odpredaja, len pripomínam, že to bolo v sume alebo vo výške 483 000 €, budú použité v prospech občanov v danej lokalite, a to na rekonštrukciu školského areálu základnej školy Martina Rázusa. Na základe týchto skutočností prijalo mestské zastupiteľstvo nasledovné uznesenia, ktoré budem citovať, lebo už som za ten rok počul asi 5 dezinformácií a špatných interpretácií tých uznesení. A aby naozaj nedošlo zase k hádkam, že sme sa bavili o tom, že to bude len polovica a neviem, aká suma, tak ďalej citujem presne znenie uznesení, ktoré sme schválili. V tomto zastupiteľstve ohľadom teda rekonštrukcie atletického štadióna na 6. základnej škole Martina Rázusa. Najprv to bolo uznesenie číslo 79 z roku 2016, zo dňa 27.6.2016, ktorý mestský zastupiteľstvo vo Zvolene v prípade, že dôjde k odpredaju pozemkov na základe verejnej obchodnej súťaže pozemok na výstavbu prevádzky obchodu a služby lokality Zlatý potok, súhlasilo so zámerom výstavby 400-metrovej atletickej dráhy s príslušnými sektormi atletických disciplín na sídlisku Zlatý potok v areáli základnej školy Martina Rázusa. Po druhé, uznesenie číslo 123 z roku 2016 zo dňa 28. novembra 2016, ktorý mestské zastupiteľstvo, a to je dosť podstatné uznesenie v mojom ponímaní, žiada primátorku mesta, aby do návrhu aktualizácie rozpočtu na 2017 v prvom kvartáli 2017 alebo cez záverečný účet roku 2016 boli zapracované finančné prostriedky na realizáciu letného atletického štadióna a areály základnej školy Martina Rázusa Zlatý potok v zmysle oceneného výkazu výmer k projektovej dokumentácii, ktorá bude mestu Zvolen bezodplatne odozdaná Slovenským atletickým zväzom. Tu nikde nie je spomínaná výška sumy. Na základe uvedených uznesení Slovenský atletický zväz zabezpečil zhotovenie projektu pre stavebné povolenie a realizáciu stavby rekonštrukcia atletického štadióna na ZŠ Rázusa, ktorý vyhotovil autorizovaný architekt, inžinier architekt Martin Repický, ten, ktorý realizuje projekty, ktoré sa plánujú realizovať v lokalitách, ktoré sme už predtým spomínali.
a v mesiaci, bol zotvorený v mesiaci apríl. Hodnota projektu bola vo výške 8160 eur z DPH. Uvedenú projektovú dokumentáciu Slovenský atletický zväz v júni 2017 daroval bezodplatne mestu Zvolen. Mesto Zvolen následne na základe uznesenia mestského zastupiteľstva z dňa 26.6. uzavrelo dohodu so Slovenským atletickým zväzom, že do konca roka 2020 vybuduje na území mesta atletický štadión 400 metrov bežeckou dráhou a v prípade, že sa tak nestane, uhradí mesto Zvolen náklady na zhotovenie projektovej dokumentácie Slovenskému atletickému zväzu v uvedenej výške. Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí dňa 25.9.2017 vzalo na vedomie urbanistickú štúdiu Bariny, ktorej na jednej strane proklamuje svoj zámer vybudovať atletický štadión so 400 metrov bežeckou dráhou, no v rovnakej štúdii taktiež jednoznačne definuje dôležitosť a postupnosť realizácie jednotlivých etáp výstavby, ktoré zdanlivo v danom type dokumentu urbanistickej štúdie nie sú formálne záväzné, ako sme tu už počuli od pána inžiniera Kašu, avšak predloženom návrhu rámcového rozpočtu mesta na roky 2018 až 2020 je jednoznačne zadefinované, kedy a ktoré stavby plánuje mesto postaviť na tomto území. V návrhu rámcového rozpočtu mesta Zvolen na roky 2018 až 2020 mesto nepočíta s vycenením prostriedkov na výstavbu atletického štadióna so 400 metrovou dráhou, tak ako to proklamuje v dohode so Slovenským atletickým zväzom, uzavretej v zmysle platného uznesenia zo dňa 26.6.2017. Na základe uvedeného mám za to, že vedenia mesta vedome porušuje vlastný záväzok voči Slovenskému atletickému zväzu, ale najmä na základe vyššie uvedených skutočností záväzok voči občanom tohto mesta. Na základe návrhu rámcového rozpočtu mesta na roky 2018 a 2020 je nepochybné, že vedenie mesta má iný zámer s lokalitou Bariny a s ohľadom na reálnu investičnú náročnosť štúdiou i návrhom rozpočtu deklarovaných etap výstavby Barín je tento projekt ekonomicky nereálny, aby v lokalite Barín po vyplatení celej kúpnej ceny za pozemok a následne po výstavbe infraštruktúry, inžinierských sietí, plávárni, kúpaliska bol v tejto lokalite vybudovaný plnohodnotný atletický štadión so 400 metrov bežeckou dráhou s oválom s 8 dráhami a príslušnými sektormi a zázemím a infraštruktúrou, ktorého reálna cena sa pri súčasnom vývoji cien výstavby bude o niekoľko rokov pohybovať na úrovni minimálne 1,5 milióna eur. V prípade, že dôjde k naplneniu zámeru mesta v zmysle predloženého plánu rekonštrukcie vonkajších športovísk, tak ako bol dnes predložený areálov teda základných škôl v pôsobnosti mesta, mesto bude do roku 2020 disponovať 4 tartanovými bežeckými dráhami neštandardnej a pre atletický šport absolútne nevyhovujúcej veľkosti od 200 do 300 metrov na 4 základných školách, ktoré by mali byť podľa navrhovaného plánu zrekonštruované v celkovej výške investičných nákladov za spolu 1 733 606 eur. Na základe uvedeného je absolútne nelogické a nereálne, aby mesto v horizonte 10, možno 20 rokov bolo schopné na pôde mestského zastupiteľstva presadiť a vyčleniť zo svojho rozpočtu ďalších 1 500 000 na výstavbu olympijského atletického štadióna na Barinách tak, ako to veľkolepo proklamuje vo svojej urbanistickej štúdii. A to si treba uvedomiť. Obzvlášť, ak zoberieme na zreteľ tie skutočnosti, že po odkúpení pozemku a realizácii výstavby inžinierskej siete, ako som už povedal, dopravnej infraštruktúry a prvých etáp na Barinách sa výrazne zniží objem prostriedkov v rezervnom fonde mesta až na zákonom stavenú minimálnu hranicu a plánovaným vzatím úveru vo výške spolu 8 miliónov eur, tak je to naplánované v rozpočte na 2018-2020, sa mesto značne priblíži k zákonom stanovenému percentuálnemu limitu tzv. Úverovej brzdy samospráv. Týmto budú možnosti mesta pre akékoľvek rozvojové investície značne obmedzené. Nehovorím o význame, či to bude naozaj pre mesto priorita stávať o 10 rokov niekde atletickú dráhu, keď bude mať 4, aj keď v inom rozmere. Predložený zámer a vybudovanie atletického štadióna s 300 metrov bežeckou dráhou má celoslovenský význam. Mesto Zvolen by sa jeho výstavbou zaradilo ku 12 slovenským mestám, ktoré majú atletický štadión so 400 metrov bežeckou dráhou a regulárnymi sektormi atletických disciplín v zmysle IAAF. Čo okrem plnohodnotných podmienok pre športový tréning prináša aj možnosti realizácie žiackých atletických súťaží regionálneho významu a plus to, čo chcem podotknúť a návrh do toho, čo hovoril pán magister Marcinko, aj rozvoj iných športov, ktoré potrebujú ihrisko v rozmeroch,
ktoré môžu vzniknúť iba v areáli 6. zákonnej školy. Napríklad americký futbal. Možno niektorí neviete, ale pozvolenie máme aj americký futbal a hrajú najvyššiu slovenskú ligu a sú naozaj v tom veľmi dobrí. Racionalizáciou projektu sa nám v rámci prípravy tohto uznesenia podarí ušetriť 131 tisíc, čo nie je zanedbateľná čiastka. Po dohode so Slovenským atletickým zväzom sa nám racionalizáciou a redukciou požiadaviek v spracovanom projekte podarilo napríklad zníženie počtu atletických sektorov, ktoré nie sú primárne potrebné pre žiackú atletiku. Mám na mysli skok o žrdi, bek stýplu alebo vodnú priekopu stýplu alebo varácké disciplíny, ako je hod kladivom alebo hod diskom, ktoré pre žiackú atletiku asi sami uznáte, že nie sú až tak prioritné. Ale taktiež racionalizáciou ďalších stavebno-technických požiadaviek, napríklad s vyňatím z projektu elektroinštalácie, ktorú sám už pán inžinier Kača podotkol v tom svojom návrhu, že nie je pre tento druh projektov potrebná, sa nám podarilo znížiť celkovú sumu obstarania odhadnutú vo výkaze výber na základe nášho projektu na 624 579 eur. Vzhľadom na skutočnosť, že sa atletický štadión vybuduje v areáli školy, bude takto realizovaný projekt lacnejší oproti variante jeho výstavby na zelenej lúke, a to o náklady spojené s výstavbou potrebnej infraštruktúry, teda šatne, sklady, toalety a podobne, nakoľko toto zázemie poskytuje v rámci novo predloženého návrhu škola. Rovnako ako aj reálne možnosti o starostlivosť a údržbu celého areálu. Nakoľko sa jedná o významný projekt národného významu, je reálna väčšia šanca na jeho realizáciu, získať financie z iných zdrojov, ktorých výška sa následne zníži a ušetrí výdavky mesta. Tuto skutočnosť potvrdzuje aj fakt, že v súčasnosti už disponuje občianska iniciatíva, ktorých pár ľudí sedí aj tu, vítam pani trénerku magistru Sokolíkovú, ktorá neučila telesnú výchovu na strednej škole, a ďakujem, že tu dnes sedí, lebo toto nie je prezentácia mňa ako osoby, ako poslanca, ale naozaj snažím sa riešiť problémy športu v tomto meste, ktoré myslím si, že treba riešiť. A chcem podotknúť, že v zmysle teda pripraveného návrhu už v rámci rokovaní, ktoré táto občianska iniciatíva prebehla alebo zrealizovala, sa podarilo získať prísľub na príspevok vo výške 20 tisíc eur od dvoch spoločností. Pričom tento proces hľadania možností z iných zdrojov ešte stále pokračuje. Takže to nie je nejaká chiméra alebo nejaké nahováranie si, že nemáme záujem. Ale firmy, ktoré oslovujeme, sú ochotné podporiť tento projekt iba vtedy, pokiaľ bude vybudovaný zo 400 metrovou dráhou a bude mať celoslovenský význam. Na základe uvedených skutočností, ak by sme dnes začali stavať areály základnej školy Marazus atletický štadión so 400 metrov bežeckou dráhou, tak by boli predpokladané výdavky na jej výstavbu iba 600 tisíc eur. 604 tisíc, pardon. Čiže pri zohľadnení všetkých možností mesta, reálnom zvýšení hodnoty mestského majetku, ale najmä nevyčísliteľné pridané hodnoty pre občanov tohto mesta, veľmi zaujímavá výška investície do budúcnosti.